sa týka môjho štýlu, tak keď ste ma už videli v minulých častiach nákupný maniačak, tak som vždy preferovala taký extravagantný štýl. Proste výrazné líčenie, proste veľký výstrih. Aj vtedy som aj spomínala, že dám si väčšie prsia, aj väčšie pery, proste aký ma veľa ľudí za to odsudzuje, aj som to urobila, aj som si dala väčšie prsia. Jasné, že mi to lichotí, keď za mňa ľudia pozerajú, otáčajú sa za mnou. Aj keď napríklad idem s kamarátkami, napríklad im to vadí. Idem s kamarátkami po vonku a oni povedia, a pozri sa, čo inak na teba všetci pozerajú a otáčajú sa ďalej aj ženy. A ja že, a proste, ja som si zvykla, hej. Ale im je to také zvláštne, že nerozumejú tomu. Tak toto je môj obľúbený outfit. No, ja mám veľa obľúbených outfitov, ale taký kúsok vlastne, ktorý je pre mňa taký výnimočný, špeciálny, lebo som ho nikto určite nemá. Kúpila som ho v Budapešti asi pred 2 rokmi. A tieto šaty sú také v podstate, sú extravagantné. A dozadu sú dlhšie, predu sú kratšie, ale tak nemám čo skovávať si myslím. A v podstate má takú kapucničku, je to nazýv, môžem sa rozopnúť, zapnúť. Si predstav, že príde do kostola takto a povie, že pán farár, dobrý, prišlo som sa vyspovedať a teraz zrazu s tým zipsom, nie? Začne sa s tým hrať a len tak podhadzovať. Žonglovať. To je tak 50 km od Bratislavy, ale podľa mňa ten kostol. A ďalej. No, nech je čokoľvek, tak Simone, zábavná minimálne. Vtipná.